Pane, dostali sme správu, že chvíľu má prísť Darth Vader. Pripravte armádu. Áno, pane. Pripravte sa. Áno, pane. Všetci sa pripravte na príchod Dartha Vadera. Rozkaz. Opakujem, všetci sa pripravte na príchod Dartha Vadera. Pane, o chvíľu sú tu. Pristávacia dráha je pripravená. Oznamujem, pristávacia dráha, môžete pristáť. Pristávame. Vítajte, kapitán Rex. Zdravím vás, Darth Vader. Poďme ich hneď k veci. Máme informácie, že povstalci sa chcú spojiť s Novou republikou. Musíme ich hneď konať. Nová republika je stále o sebe ešte veľmi slabá. Pane, urobme útok. Na útok je ešte priskoro. Pane, dostali sme informáciu, že sú tu nejakí povstalci. Choďte to pozrieť. A prineste ho živého. Rozkaz. Dúfam, niečo z neho dosiahneme. Nechápem jednu vec, pane, ako nás mohli nájsť. Myslím, že skôr sa budeme pýtať, prečo sú tu. Dúfam, že ma nesklamete. Našli sme ho. Čo tu robíš? Takže ty nám nič nechceš povedať. Ani nepoviem. Hovor. Čo s ním urobíme? Pošleme ho povstalcom, ako zásielku. A pre ďalší takýto diel nahoď like a odber.